Trojčlenka pri riešení priamej úmernosti. V tomto videu si nebudeme odpovedať na otázky, ale preriešime si príklady na priamu úmernosť, pri ktorých využijeme trojčlenku. Ako uvidíte, s trojčlenkou idú tieto príklady naozaj jednoducho. Dajte však vždy pozor a dobre sa zamyslite, či ide naozaj o priamu úmernosť. Postupná tabuľka priamej úmery. Príklad s postupnou tabuľkou priamej úmery nás neprekvapí, ak budeme postupovať metodicky krok po kroku. Čo pre nás znamená postupovať metodicky? Jednoducho to, že budeme postupovať premyslene a podľa postupu, ktorý už poznáme. Kupujeme teda hrozno a platíme zaň eurami. Z prvého stĺpca tabuľky vieme vyčítať, že za 3,2 kg hrozna zaplatíme 9,6 eur. V druhom stĺpci na nás čaká otázka, koľko potom zaplatíme za 4,8 kg a v treťom zas, koľko kilogramov dostaneme za 8,1 eur. Keďže cena rastie priamo úmerne s počtom kilogramov, použijeme trojčlenku v priamej úmernosti. Pozrime sa teda, ako sa s úlohou popasovať. Otáznik z druhého stĺpca sme si v zápise označili ako X a zapísali sme si nasledovný zápis. V prvom riadku máme zapísané, že za 3,2 kg dáme 9,6 eur. Pod tým 4,8 kg nás stojí x eur. Nakoľko ide o priamu úmernosť, zvolíme si smer šípok smerom od premennej a zapíšeme si úmeru. X ku 9,6 sa rovná 4,8 ku 3,2. To si prepíšeme ako zlomky, takže x lomeno 9,6 sa rovná 4,8 lomeno 3,2. Vyjadríme si x tak, že obe strany rovnice vynásobíme číslom 9,6 a x dopočítame. Vyjde nám, že x, teda počet eur, ktoré zaplatíme za 4,8 kg hrozna, sa rovná 14,4 eur. Ostáva nám ešte vypočítať druhý otáznik. Ten môžeme vypočítať tak, že si za tabuľku úmery vezmeme prvý a posledný stĺpec našej tabuľky, ako sme to urobili aj vo výpočte, ale rovnako by sme mohli pri výpočte druhého otáznika zobrať ako tabuľku úmery aj stredný a posledný stĺpec tabuľky. Výpočet druhého otáznika, ktorý sme si označili ako y, má rovnaký postup. Pokojne si video pozastavte a prejdite si výpočet y krok po kroku. Alternatívne, poďme na ďalší príklad, ešte ich nás zopár čaká. Zadanie nášho ďalšieho príkladu je jednoduché. Koľko minút je 1,4 hodiny? A potom, koľko minút je 1,4 sekundy? Ak máme kalkulačku, aj výpočet je jednoduchý, postup je stále ten istý. Začnime prvou otázkou. Tá sa nás pýta, koľko minút je 1,4 hodiny. My vieme, že 1 hodina má 60 minút, tak si to zapíšeme do prvého riadku zápisu. 1,4 hodiny potom predstavuje x minút. Môžeme si všimnúť, že šípky priamej úmery nám idú smerom od x doľava, preto úmeru zapíšeme ako x ku 1,4 sa rovná 60 ku 1. X deleno 1,4 sa teda rovná 60. Vynásobíme obe strany rovnice číslom 1,4. X sa rovná 60 krát 1,4, teda x sa rovná 84 minút. 1,4 hodiny je teda 84 minút. Poďme na druhú časť príkladu. V druhej časti sa nás príklad pýta, koľko minút je 1,4 sekundy. Do zadania si teda dáme 1 minúta predstavuje 60 sekúnd. Y minút predstavuje 1,4 sekundy. Šípky si nakreslím od y smerom doprava a zapíšem úmeru. Y ku 1,4 sa rovná 1 ku 60. Prepíšem si to ako zlomky, aplikujem krížové pravidlo. 60 krát y sa rovná 1,4. Y sa teda rovná 1,4, čo kalkulačkou vypočítam a zistím, že y predstavuje 23 000 minúty,
pričom tá trojka je periodická, teda nikdy nekončí. Na 0,2 miesta by sme y zaokrúhlili na 0,02 minút. Poďme pokosiť záhradu. Jano v sobotu ručne kosil svoju veľkú záhradu. Za 3 hodiny a 15 minút jej pokosil 227,5 m2 a 140 m2 mu ešte zostalo. Koľko mu bude v nedeľu trvať dokončenie práce, ak mu kosenie pôjde presne rovnako rýchlo? Predtým, než príklad vypočítame trojčlenkou, pripomeňme si ešte jeden spôsob výpočtu, o ktorom sme si už hovorili. Príklad vypočítame tak, že si vyjadríme, koľko metrov štvorcových Jano pokosí za 1 hodinu a týmto potom vydelíme číslo 140 a tým získame počet hodín, ktorý mu to bude ešte trvať. Pozrime sa na to teda krok po kroku. 3 hodiny a 15 minút sme si prepísali ako 3,25 hodiny. Za tých 3,25 hodiny pokosí 227,5 m2. Za 1 hodinu teda pokosí 227,5 delené 3,25, teda 70 m2. Teraz nám už len ostáva vydeliť 140 70, pretože 140 m2 mu ostalo pokosiť a 70 m2 pokosí za hodinu. Vyjde nám, že pracovať bude ešte presne 2 hodiny. Toto bol teda, povedzme, intuitívny prístup, teda taký, ktorý vás možno hneď napadne. Ukážme si riešenie tohto príkladu aj trojčlenkou. Príklad je ten istý, pozrime sa na zápis. Za 3,25 hodiny pokosí 227,5 m2, za x hodín teda pokosí 140 m2. Šípky sme si dali od x smerom hore, tak úmeru zapíšeme ako x ku 3,25 sa rovná 140 ku 227,5. Pomery si prepíšeme ako zlomky, použijeme krížové pravidlo a dopočítame x, ktoré nám vyjde rovnako ako pri prvom spôsobe výpočtu 2. Pri riešení trojčlenkou sme ušetrili medzikrok vo výpočte, keď sme si vyjadrovali, koľko práce zvládne za 1 hodinu. Ktorým spôsobom budete takýto príklad počítať, je na vás. Poďme sa pozrieť z rýchlika ešte na 3 praktické príklady. Jeden o stavaní ciest, druhý o cestovaní loďou a tretí o tankovaní na pumpe. Z rýchlika tým máme na mysli, že si ich nebudeme počítať. Pozastavte si video a dobre si príklady prečítajte. Pozrite sa, ako sme zadanie pretvorili do zápisu a ako sme z neho vytvorili úmeru. Postup si môžete odskúšať individuálne a váš výsledok si môžete skontrolovať s výsledkami, ktoré sme uviedli. Posledný príklad, dočkali sme sa. Predstavme si, že dostaneme takéto zadanie. Pred nami je tabuľka s číslami s otázkou. Je to priama úmera? Čo urobíme ako prvé? No, ako prvé si nakreslíme šípky. Môžu ísť hore, dolu, doľava alebo doprava, ale obe rovnakým smerom, pretože riešime priamu úmeru. My sme si vybrali smer z hora dolu. Teraz, keď sme si zakreslili šípky, zapíšeme si podľa nich našu možnú úmeru. Úmeru máme zapísanú, teraz si ju prepíšeme ako zlomky a porovnáme ich hodnotu. Ak sa budú rovnať, úmera platí a teda sa jedná o tabuľku priamej úmery. Ak ich hodnota nebude zhodná, nepôjde o priamu úmeru. Tak, 3 zlomky upravené, rovnica vypočítaná, 3,5 sa rovná 3,5, úmera teda platí a išlo o tabuľku priamej úmernosti.